kľúčik je. Vidíš, kľúčik, musíš ťahať, to lano ti pôjde. Ešte. Dobre. Vylez vyššie, tak, dobre. Výborne. Ešte vyššie, nadle si vyššie, tak a teraz Výborne ho si vyberaj. pomáha nohami, To je super ono. na to ide. Ešte. Dobre robíš. Cez tú dierku musíš dostať ten kľúč. Dobre. Výborne. Karin, daj sa trošku vyššie. Času máš dosť, len aby si vydržala, vyššie, tak. Dobre. Ešte, makaj. Poď ešte, poď. Poď, neboj sa, času je dosť, len... Môže sa trošku vydýchať. Vieš čo, skúsi možno oddychnúť trošku. Vyskoč si. Kúsok, ešte máš času, oddychni si. Má času dosť, nech sa si vydýcha. oddychni. Karina, riadne Ešte polku labyrintu a máš tam Výborne sa kľúčik. zadržiava nohami, dobre si pomáha. riadne rob. Používaj nohy. No, poď hore. Vyskúš. Skús, ešte si skús oddychnúť. Vyskoč si Nech hore si ešte oddychne, poriadne. má chvíľu času, ak chce. Poď, to už nedám. Nie, to Poď, človeka skús vysíli. ešte. Ešte máš čas. Ešte má chvíľu času, môže to skúsiť ešte. Karinka, skús Skús ešte raz. no. Nevadí, vyskúšaj ešte. Išlo na to dobre. Tak, poď, Nikdy nebol na lebo čas. báze. Poď.